Sme v službách človeka. Využívame ich pružnosť, teplotu, tlak a ničivú silu. Používame ich na vykonávanie práce. Môže to byť však iba vtedy, keď poznáme fyzikálne zákony, podľa ktorých sa správajú. V praxi vidíme, že sa pri práci plynov mení ich teplota, objem i tlak. Tieto pojmy nazývame vo fyzike stavovými veličinami plynov. Jednoduchý pokus, ale zaujímavá otázka. Čo dvíha chlapca do výšky? Ako vzniká vnútri futbalovej duše pretlak? Aby sme ľahšie pochopili súvislosti, zopakujeme si, čo vieme o stavbe látok podľa ich skupenstva. Tuhé látky majú pevne usporiadanú stavbu molekúl. Kinetická energia molekúl je pomerne malá, preto zachovávajú svoju polohu v priestore. Iné je to v kvapalinách. Ich molekuly sa pohybujú rýchlejšie. A pretože sú pohyblivejšie, kvapaliny nemajú pevný tvar. Keď ešte viacej zvýšime kinetickú energiu molekúl, napríklad ohrievaním, ich súdržnosť sa natoľko uvoľní, že mnohé unikajú do priestoru. Vytvárajú plyn. Keby sme mali možnosť zviditeľniť molekuly plynov, videli by sme asi takýto obraz. Molekuly letia priamočiaro priestorom, pokiaľ nenarazia navzájom na seba alebo na steny. Tento ich neprestajný pohyb spôsobuje tlak na steny, ktorý je merateľný manometrom. Pretože pohyb molekúl si môžeme iba predstavovať, hľadali sme cestu, ako ho znázorniť. Predstavujeme si ho ako streľbu na kovovú dosku. Doska znázorňuje časť steny, ktorou je plyn uzavretý. Strely sú ako letiace molekuly. Pod náporom striel doska ustupuje. Nápor striel vyvoláva totiž sústavný tlak, podobne ako nárazy molekúl plynu na steny uzavretého priestoru. Ešte lepšie nám to umožní pochopiť tento pokus. Tlak plynu pod zvonom a v balóne je zatiaľ vyrovnaný. Spustíme vývevu. Pod zvonom sa jednostranne znížil počet molekúl plynu. Vznikol podtlak. Bombardovanie steny balóna znútra je teraz väčšie. Pružná stena pred týmto jednostranným tlakom ustupuje. Účinok kinetickej energie molekúl plynu v balóne je očividný. Keď vpustíme pod zvon vzduch, jednostranný pretlak narážajúcich molekúl plynu v balóne prestáva. Nastáva tlaková rovnováha. Ak je však vnútorný tlak molekúl väčší ako pevnosť steny balóna, balón sa roztrhne. Sledujme teraz závislosť tlaku plynov od zmeny objemu pri stálej teplote. V pravom ramene sklenej trubice je vzduch uzavretý ortuťovým stĺpcom. Prilievaním ortute do ľavého ramena zmenšujeme objem plynu a tým zväčšujeme jeho tlak. Tlak je nepriamo úmerný objemu. Závislosť tlaku od objemu pri rovnakej teplote môžeme vyjadriť graficky. V spodnej časti obrazu je plyn uzavretý vo valci s pohyblivým tiestom. Vľavo je ortuťový manometer.
Vodorovná súradnica sleduje objem, zvislá tlak uzavretého plynu. Predpokladajme, že vo valci je liter vzduchu pri počiatočnom tlaku 1 atmosféry a že sa pri pomalom pohybe teplota tiesta nemení. Zmeny objemu i tlaku nanášame na súradnice. Pri zmenšovaní i pri zväčšovaní objemu plynu dostávame príslušnú časť rovnoosovej hyperboly, ktorú nazývame izotermou, lebo platí pre závislosť tlaku od objemu len za stálej teploty. Súčiny príslušných hodnôt tlaku a objemu dávajú vždy to isté číslo. Tento vzťah sa nazýva Boyle-Mariotov zákon. Keby sme objem toho istého množstva plynu menili pri rôznych teplotách, dostali by sme sústavu izoterm, z ktorých každá zodpovedá určitej teplote. Keby sme teplotu mohli znížiť až na absolútnu nulu, teda na minus 273 stupňov Celzia, splynula by hyperbola so súradnicovými osami. To je však prakticky nemožné. Keď sa stretávame v živote s využitím tlaku plynov, obyčajne nemyslíme na izotermu. A predsa tlak plynov sa správa podľa presných fyzikálnych zákonov vo všetkých prípadoch, s ktorými sa stretáme. Na Zemi, hlboko pod zemou i pod hladinou vody.